Iba jeden deň po poslednom podujatí slovenskej sezóny automobilových športov sa najlepší z najlepších stretli v Nitre na tradičnom oceňovaní majstrov. To každoročne organizuje Slovenská asociácia motoristického športu pod názvom Večer majstrov volantu. Poriadne naplnená sála na nitrianskom výstavisku sa presne po roku opäť zaplnila do posledného miesta, bodaj by aj nieveď ocenených bolo naozaj množstvo, a to nie len tých, ktorým sa podarilo vybojovať majstrovské tituly, ale aj za zásluhy pri rozvoji športu či za príkladnú reprezentáciu Slovenska. Hneď na úvod treba povedať, že Slovensko zažilo naozaj kvalitnú a hlavne veľmi napínavú sezónu, a preto sme ako prvého vyspovedali hostiteľa večera, prezidenta Slovenskej asociácie motoristického športu Dušana Kobliška. Bola veľmi zaujímavá a úspešná sezóna, v ktorej sme dokázali veľmi veľa pozitívnych vecí. Samozrejme, že sme mali k niečomu aj nejaké diskusie. Šťastím obrovským je opäť to, že tak ako sme do sezóny vstúpili, tak z nej vychádzame, že si môžeme všetci navzájom potriasť ruky, potlapkať sa po pleciach a tento krásny adrenalinový šport nám neublížil. To je prvá veľmi dôležitá vec. Myslím si, že obrovskou vecou je, že sme dokončili Slovak Karting Center, našu pýchu, druhý stánok veľkého motoristického športu pre tých najmenších. Tam chceme začať, pretože tam si myslíme, že sme hľadali spôsoby, akým sa dostať k deťom, akým im predstaviť tento šport, a aby do neho mohli vstúpiť bezpečne na perfektnom areáli a s logikou. Zaujímavosťou sezóny 2019 bol projekt FIA World Games, čiže Svetové motoristické dni. Tie predstavila FIA premiérovo a Slovensko na nich dopadlo naozaj úspešne. Ide o úspešný projekt, ktorý FIA pripravila pre motoristických športovcov, predovšetkým v disciplínach, ktoré nemajú vlastné svetové šampionáty, tak je to akýmsi svetovým šampionátom disciplín, ktoré nemajú toto samostatne. A to, že sme medzi 51 krajinami získali 6. delené miesto, že máme odtiaľ medailu, že máme odtiaľ 8. miesto, 11. miesto, že máme odtiaľ vynikajúce výsledky z tých 6 disciplín, to som nesmierne šťastný a hrdý. Ak sme hovorili o napínavej sezóne, tu zažila hlavne rally disciplína. Bojovalo sa do poslednej chvíle, a to nie len o umiestnenie v absolútnom poradí, ale aj jednotlivých triedach. Medzi historikmi v rally disciplíne sezónu jednoznačne ovládli Jozef Béreš starší a Vojtech Bačinský. Hvala Bohu, sme opäť získali titul, takže sme zase majstri, sme radi. Medzi juniormi bral titul Erik Melioris a Marcel Slamka. Vyšlo to tak, ako to vyšlo táto sezóna, sme nesmierne spokojní, či už 3D5, či už v junioroch. Podarilo sa nám to, dúfam, že budúci rok bude o to lepší. Nielen skupinu 2VD, čiže vozidla s jednou poháňanou nápravou, ale aj triedu 6 ovládla dvojica Martin Kojiš, Andrej Siska. Som tu ako majster, som to doma počítal po ceste, jak som sem išiel. Hovorím si, to je 11. titul môj, ale prvý vlastne v rally, takže to je taká váha, ako bol ten prvý kopcový, tak toto je prvý rallyový. Majstrovský titul v triede 12, čiže medzi dieselovými vozidlami, patril po sezóne 2019 posádke Kesko Racing tímu Františkovi Fuskovi a Štefanovi Tökelimu. Ferovi sa okrem titulu majstra rally podarilo navyše vybojovať aj majstrovský titul v triede Endo 2 litrov v pretekoch automobilov do vrchu. Tohto roku je veľmi dobrá sezóna a vyšlo nám to aj v kopcoch, aj v rally. A čo viac dodať, bolo to dobré. V triede 5 vybojovala slovenský titul česká dvojica Lukáš Frána a Pavel Odvárka. Máme radosť, že to vyšlo, že sme sa mohli prijať a vidieť také niečo nového na Slovensku. U nás to uteklo vlastne o 3 body v Česku, takže sme šťastní a oslovíme to pořádne. V triede 3 v sezóne 2019 doslova kráľovala prešovská posádka Tomáš Konečný, Matúš Lejko, ktorá dokonca získala majstrovský titul v predstihu ešte pred posledným kolom sezóny. Bola to zrejme najťažšia sezóna, akú som absolvoval, ale na druhej strane sa nám mimoriadne darilo. Prakticky sme povyhrávali takmer všetko, kde sme nastúpili. Čiže v tomto smere bola určite úspešná. V prípade absolútneho poradia tu brala titul druhých vicemajstrov posádka Roman Odložilík a Martin Tureček, reprezentujúca SKDR Rally Team. Tá sezóna vlastne nebyla plánovaná vôbec, vyšlo to tak nejak z tej situácie a s tým tretím miestom sme spokojení, navíc pravdepodobne nemáme, alespoň zatím, a uvidíme, co bude dál. O titul absolútnych majstrov sa bojovalo doslova až do poslednej rýchlostnej skúšky celej sezóny. Gregožovi Gřibovi a Jakubovi Vrúbelovi, ktorých na oceňovaní zastupoval manažér Rufasport týmu Lubomír Kleman, chýbalo k zisku najvyššieho ocenenia naozaj iba zo pár sekundičiek. Sme vicemajstri, po tuhom boji ostudu sme neurobili, vzorne sme reprezentovali našich partnerov, ale mám
mám na srdiečku taký malý škraloup. Nie všetko bolo košer. Fanúšikovia rally disciplíny už určite tušia, že majstrovský titul nakoniec brala dvojica Martin Kočí, Radovan Mozner a Škoda Motorsport Slovakia. K tomuto úspechu si rovnako na svoje konto zároveň pripočítali aj majstrovský titul v triede 2. Áno, táto sezóna bola veľmi, veľmi napínavá a myslím si, že to je len fajn. A teším sa z toho určite a musím poďakovať celému týmu, ktorý na tom pracoval. Bol to naozaj silný výkon zo strany každého, kto sa na tom podielal u nás. Pri pohľade na preteky automobilov do vrchu začneme tým, že ako prvý na pódium pre ocenených vybehol Denis Pavlík, reprezentujúci L Racing tým. Ten získal hneď trojicu majstrovských titulov, a to v junioroch, skupine A, ale aj triede A do 2 litrov. Obhájili sme titul v Ačku z minulého roka, za čo som veľmi rád s tým istým autom. Konkurencia sa oproti minulému roku veľmi zrýchlila. Zrýchlili sme sa aj my na každom jednom kopci, za čo ďakujem Livenovi, mechanikom a hlavne týmu L Racing za celoročnú podporu. V triede N do 2 litrov, ako sme už spomínali, zobral titul František Fusko. V skupine N, ale ani v triede N na 2 litre sa rovnako ako v minulosti neudialo nič nové a ocenenie za oba majstrovské tituly si odviezol Peter Jureňa. Som rád, že som ho potvrdil opäť výhru aj tento rok, takže maximálna spokojnosť. Dva majstrovské tituly v sezóne 2019 z majstrovstiev Slovenska v pretekoch automobilov do vrchu získal aj Mojmír Čambal. Bolo to v skupine 2WD do 1,6 litra a v triede E1 do 1,6 litra. Podarili sa v podstate dva tituly tento rok. To, čo mňa hlavne teší, je, že som sa ako keby zrýchlil na všetkých tratiach, čiže ten progres tam stále je. Rovnako ocenenia za dva majstrovské tituly, a to v triede E1 do 2 litrov, ale aj v skupine 2WD nad 1,6 litra si odviezol z Nitry Jaroslav Dubóci. A najťažší titul, čo bola vyhrať skupinu v 2WD nad 1,6, bolo náročné. Rozhodlo sa to až v poslednej jazde posledného závodu tejto sezóny. Pre Jiřího Ošmeru bola tohtoročná sezóna rovnako úspešná, keďže nie len, že bral majstrovský pohár v skupine E2SH, ale sa mu narodila aj dcéra. Musím poděkovat manželce, protože my jsme titul udělali na posledním závodě Ostré Luce v neděli a vydržela to do pondělí a v pondělí jsme jeli do porodnice a narodila se mě dcera. Martin Juhás v sezóne 2019 vymenil obľúbené BMW za Formulu a výsledkom bolo víťazstvo v kategórii 2, ale aj titul druhého vicemajstra v absolútnom poradí. Zmena vo všetkom. Som rád, že tá sezóna skončila bez újmy hlavne. Na začiatku sezóny som vôbec nepomýšľal na nejaké umiestnenie alebo volačo. Hlavne sa bolo zoznámiť s tou technikou, stotožniť sa so všetkým. Titul prvého vicemajstra Slovenska na kopcoch v sezóne 2019 patrí nestarnúcemu Igorovi Drotárovi. Cvrček pripravil auto úžasné, fantastické, úplne nové a ja som nestačil ten technický handicap nejak dobehnúť a nakoniec som si povedal, keď budem druhý, budem veľmi spokojný. Čiže on vyhral zaslúženie. Ako už Igor práve naznačil, ocenenia za titul absolútneho slovenského kopcového majstra, ale aj titul za skupinu 1, skupinu E1, ale aj za triedu E1 nad 2 litre si odniesol reprezentant L Racing týmu Vieroslav Cvrček. Na letošek sme mieli spoustu dát a nápadů, ktorý sme mieli čas a klid spracovať a použít, takže sme zapracovali a to bylo fantastický. Prostě už od Rechbergu jsem se cítil fantasticky a všechno fungovalo. Samozrejme ocenených, ako sme už na úvod hovorili, bolo naozaj množstvo vo všetkých disciplínach motoristického športu združených pod Slovenskou asociáciou motoristického športu, a to nie len za domáce majstrovstvá, ale aj za reprezentáciu Slovenska. Jedným z nich v disciplíne rallycross bol aj Vladimír Marko za druhé miesto v seriáli FIA Zóna Strednej Európy. Ja som veľmi spokojný, samozrejme, že s takým umiestnením v zóne Strednej Európy na druhom mieste som na začiatku sezóny aj nerátal. A spomedzi všetkých ocenených doslova vytrčal slovenský reprezentant, ktorému sa podarilo vybojovať hneď dvojicu majstrovských titulov v rámci seriálu FIA European Hill Climb Championship, a to v skupine GT, ale aj triede GT3. A k tomu aj titul druhého vicemajstra Európy v kategórii 1. Tým oceneným je Ján Miloň. Sezóna veľmi náročná na čas. Veľmi náročná na financie a na techniku. Zvládli sme to, myslím si, že na jednotku s chlapcami. Auto došlo vždy absolútne v maximálnom poriadku, čiže ja to vyhodnocujem ako top. No a nám zostáva už iba zagratulovať všetkým k nádherným výsledkom v sezóne 2019 a tešiť sa na štart sezóny 2020, ktorá, dúfame, bude rovnako úspešná ako tá práve ukončená.